tým, čo to spôsobili, to povedali do očí. A myslím, že to je záruka v pravde háže. Áno, ja tomu hovorím, že my sme normálni ľudia a tí nenormálni sú deti. Presne tak, ja hovorím. Hej, tak. Ďakujem, že ste prišli. Pamiatku Roberta Remiáša. Na druhej strane je zvláštne a som presvedčená o tom, že v právnom štáte by sa to nestalo, že doteraz nie sú vinníci za vraždu Roberta Remiáša potrestaní a nie sú potrestaní ani vinníci za únos Michala Kováča mladšieho. Ja by som poprosila predsedu KDH a podpredsedu parlamentu pána Jána Fondela. Ďakujem pekne, milí priatelia, milá pani Anna. Ak som dnes ja tu kvôli niekomu osobne a osobitne, to kvôli vám. Chcem začať osobne a potom skôr spoločensky. Až do vysokoškolského veku mojou najbližšou osobou z hľadiska každodenného vzťahu starostlivosti bola stará mama Anna Figeľová, na ktorej som pozoroval život človeka so zlomeným alebo puknutým srdcom. Keď mal strýko Jan 26 rokov, tak zmizol bez stopy. Bol zavraždený štátnou bezpečnosťou, ale niektorí hovorili, že ho odvliekli do Ruska na Sibír. Tak jeho matka Anna dennodenne veľmi často dávala najavo, že čaká, či sa nevráti, či naozaj je po ňom, alebo ešte sa objaví. A keď som stretol Annu Remiášovu, tak sa mi ten príbeh nielen obnovil, ale mi rozprávala o tom, aký je život s puknutým srdcom. A my si to nevieme predstaviť, ale na nej to vnímam. A nielen preto som tu, lebo ľudia si zaslúžia spravodlivosť. A to, že na Slovensku je spravodlivosti málo, potvrdzuje aj tento kríž, táto spomienka, ktorá je prekrytá amnestiami, ktoré sú nielen nemorálne, ale aj protiprávne. Lebo sme jedinou krajinou v modernej Európe, opakujem, jedinou krajinou v modernej Európe, kde výkonná moc, vláda, amnestovala svoje vlastné zločiny. Je to hanba pre Slovensku republiku. A hovorím to s vážnosťou preto, lebo my to tak nenecháme. KDH je tu každý rok, nie preto, aby sme vyplňali dátum alebo nejaké programové zámery, ale pre spomienku, ktorá nás viaže v úcte a odhodlania v zodpovednosti za to, aby Slovensko bolo právnym štátom a nie právnickým. To vážne súvislosti, vážne výzvy a ja vás chcem ubezpečiť, že nás príde. Vnútorne som presvedčený, že marcové hlasovanie o amnestiách a to voliči, občania príjmu, bolo predposledné. Že to ďalšie, ktoré príde, lebo na tom záleží, bude finálne v tom, že sa otvoria dvere pre spravodlivosť. My nebudeme stíhať, my nebudeme súdiť ako politici, ale my sme zodpovední za to, aby spravodlivosti bol vytvorený právny priestor. A Slovensko to ocení nie len kvôli pamiatke Roberta Remiáša, ale mnohých, ktorí volajú po spravodlivosti. Či sú to živnostníci, malí podnikatelia, ľudia, ktorí hrozia rozsiahle exekúcie alebo inak sa dostali do bezprávia.
chcem vás ubezpečiť, že ani toto stretnutie nie je náhodné a že Slovensko, ak bude mu záležať na spravodlivosti, tak sa vytvorí pre ňu priestor. A ďakujem všetkým, ktorí zmýšľajú a konajú podobne. Ďakujem vám. Kresťansko-demokratické hnutie, že neustále bojuje za zrušenie amnestií a neustále pripomína, že spravodlivosť nemôže byť podradená zákonnosti, keď berieme amnestiu ako zákon, tak nemôže byť amnestia nadradená a zákon nemôže byť nadradený nad spravodlivosť. To už po druhej svetovej vojne povedal pán Radu. A na základe toho sa potom bol aj Norimberský súd a sa odsudzovali Nemci, ktorí sa počas fašizmu dopustili zločinnosti. Vtedy tiež bol zákon nadradený nad spravodlivosťou, a preto takéto obdobie nechceme. Ja by som poprosila, to bola taká moja súka, ja by som poprosila pána Ivana Šimtu, ktorý každý rok chodí. Začal som chodiť ako minister, ty si bol minister vnútra, pardon, ako minister vnútra a chodí doteraz každý rok. Milí priatelia, ja zvyknem na tomto mieste predniesť hlavnú modlitbu. Ak jestvuje vyššia spravodlivosť a my veríme, že jestvuje, tak ten, ktorý je jej nositeľom, nech s porozumením a milosrdenstvom a požehnaním zriadne na nášho brata Roberta a nech povzbudí jeho matku Annu, ale zároveň aj pre Slovensko a pre ľudí, ktorí tu žijeme, nech nám pomôže, aby spravodlivosti bolo učinené za dosť. Nejde nám o to, aby ľudia, ktorí boli v politike v tom čase a ktorí niesli zodpovednosť za to, čo sa udialo, aby boli vo väzení, aby sa voči ním zakročila represia štátu. Ide nám predovšetkým za to, aby si nikto do budúcnosti, o to teda, aby si nikto do budúcnosti nemohol dovoliť to, čo si dovolili ľudia, ktorí vtedy niesli zodpovednosť za Slovensko a za tento štát. Aby už žiadna matka nestratila svojho syna. A aby sa aspoň takýmto spôsobom nastolil pokoj, ktorý potrebuje. O to prosíme nositeľa tej vyššej spravodlivosti. Ale nemalo by to byť len takáto prosba, tak ako povedal pán predseda, sme v politike, lebo všetci sme istým spôsobom v politike, či ako profesionáli, ako je Jarenko a ďalší jeho kolegovia, ale aj tí, ktorí sme voličmi, tak my by sme mali urobiť naozaj všetko preto, aby sme už nikdy nedopustili takéto tragédie. Poprosila pána Jana Budaja, ktorý tiež každoročne sa zúčastňoval týchto našich stretnutí, panichýd. A musím povedať, že keď už my sme nevládali a už sme si povedali, že už to nemá význam, tak nás neskutočne
spôsobom podporoval, aby sme to robili, že to význam má. Takže nech sa páči. Ďakujem pekne. Pár slov pre všetky tebe, Anka, pretože zo spomienky na svojho syna si urobila vôbec netrúchlivú ani skupinu nejakých zarmútených nešťastníkov, ale skupinu ľudí, ktorí stále ty nám dávaš silu mať nádej na nastolenie spravodlivosti. Je tu malý hľúčik ľudí a ja bych sa vôbec nemám žiadne právo pripomenúť citáty o 10 spravodlivých zo starého zákona, pretože takými nie sme, ale hľúčik nás tu je, nie veľký, ale to vôbec neznamená, že tento ruch okolo, že tí ľudia sú ľahostajní k tebe, že ťa nepoznajú, že nepoznajú Robertov príbeh. Spoliehajú sa mnohí občania, že vždy bude nejaký hlas, hoci aj slabší, inokedy silnejší, ktorý volá po spravodlivosti. A ten hlas pre túto chvíľu je tvoj hlas, je hlas týchto ľudí, ktorí na tvoju výzvu reagujú a rok čo rok pripomínajú najväčšiu kauzu mečiarovského obdobia, preto je tá kauza znamenala koniec jedného mladého života. Ja som Roberta nepoznal, ale vďaka tebe, Anka, a tomuto prostrediu som tu na tomto mieste spoznal nových ľudí a spoznal som, že má kto tu nádej dnes. A to je posolstvo pre mňa 19. výročia. Tiež by na 20. výročie, takto o rok, bola taká garnitúra, ktorá zruší mečiarove amnestie a nech by to už viedlo k potrestaniu alebo objasneniu prípadu, či neviedlo, lebo uvedomujem si, že za 20 rokov je ťažko vystopovať pravdu, ale spadlo by z nás isté bremeno, istá vlastne hanba, že sme zločin, ktorý očividne bol spojený so štátnou mocou, zamietli pod koberec a naši zákonodarcovia zabránili, aby sa vôbec vyšetril. Sme tu aj na to, aby sme pripomínali týmto politikom a zákonodarcom túto ich morálnu povinnosť a ten hlas, znie to banálne, ale to slovo spravodlivosť treba pripomenúť, ten hlas, ktorý volá po nastolení spravodlivosti aj voči Robertovi Remiašovi, ktorý nebude, jemu nepomôže, či my si tu dokážeme nastoliť a vysloviť tú spravodlivosť. My sebe môžeme pomôcť a celej spoločnosti. A to pomáha, Žanka, ty a tvoja vytrvalosť, ktorou pripomínaš nie bol matky, hoci ho iste cítiš, ale pripomínaš nespravodlivosť, ktorú cítime všetci. Veľmi pekne ti ďakujem. Tak milí priatelia, ďakujem ešte raz aj v mene Hanky Remiašovi, že ste prišli a o rok sa tu stretávame znova. Ešte by sme sa mohli chvíľu pomôcť. Na záver. Robertovi aj všetkým nám, lebo všetci potrebujeme milosť. Aj Robert už na tom nemôže nič zmeniť, my ešte môžeme zmeniť seba a lepšie. A predovšetkým v tejto situácii si môžeme pripomenúť aj to, že mali sme robiť viac pre to, aby sme sa dozvedeli aj priatelia, známi, menej známi, tí, ktorí ste prišli a samozrejme na diaľku aj tí, ktorí prísť nemohli. Všetkým vám chcem zo srdca poďakovať
za to, že stojíte pri mne, že mi pomáhate znášať moju bolesť a že v každom z nás rezonuje práve, že chceme spravodlivejší život. Že každý jeden človek má právo na život, že tu boli pošliapané ľudské práva. Nikto nemal právo takýmto krutým spôsobom zavraždiť Roberta. A ja som vám veľmi vďačná za to, že ste tu teraz so mnou všetci, tí, ktorí mi pomáhajú túto bolesť niesť. Ďakujem. Bol som aj osobný preto, lebo Robert Remiáš, 26-ročný človek, zahynul v prípade, ktorý je spojený so štátnym terorom. Môj striko Jan Kirš bol zlikvidovaný 26-ročný, spojený so štátnym terorom v 50. rokoch. Len to bol komunizmus a teraz žijeme v demokracii. A Slovenská republika je jediná krajina v modernej Európe, kde štátna výkonná moc amnestovala sama svoje vlastné štátne zločiny. Dovolím si toto tvrdenie povedať práve preto, lebo tí, ktorým záležalo na amnestiách, boli vo vedúcich pozíciách či vo vládaní vlády, alebo tajnej služby, alebo v spore s vtedajším prezidentom Michalom Kováčom. Všetky činy, ktoré boli späté so zavletením občana alebo so zmareným referendom, hovoria o tom, že štátna moc bola zneužitá. Dôležité toto podujatie je pre spomienku na tragicky zosnulým nevinným človekom, ale aj pre odhodlanie nenechať to tak. A my to tak nenecháme. Návrh v parlamente, ktorý bol v marci predložený, mal rekordný počet navrhovateľov alebo signatárov. 60 poslancov doteraz nepredkladalo návrh. Už to, že po toľkých rokoch ešte stále je pripravenosť to riešiť, je veľkou výzvou pre celú spoločnosť. Lebo ak sa bude dariť spravodlivosti, tak Slovensko si vytvára perspektívu zodpovednej slobody. Ak sa bude dariť bezpráviu, podvodu, tak Slovensko bude právnickým, ale nie právnym štátom. A kauza Roberta Remiáša volá po spravodlivosti. Pán predseda, budúci rok je 20 rokov, 20. výročie. Myslíte si, že sa podarí nejakým spôsobom preraziť to, čo sa snaží KDH? Ja a KDH urobíme preto všetko, ale celkovo situáciu v rukách majú občania, ktorým ak bude záležať na spravodlivosti, tak sa nastolí. Ľudia si zaslúžia spravodlivosť, pravdu a právo, lebo to sú základné istoty v živote. Ak môžem apelovať práve na ľudí, aby nás nenechal žiaden zločin ľahostajným, tak sme nielen svedkami, ale aj nositeľmi spravodlivosti. Ja som presvedčený, že marcové hlasovanie mohlo byť, a želám si, aby bolo predposledným, že to nové môže byť finálne aj preto, lebo 20 rokov znamená novú generáciu. Zároveň je to ťažoba na svedomí celej krajiny. To nie je len o niektorých sudcoch, alebo prokurátoroch, alebo vyšetrovateľoch. Táto krajina má aj spoločné vedomie a svedomie, a ak by nám na tom nezáležalo, tak si pripravujeme ďalšie problémy do budúcnosti. Po 20 rokoch je tu nová generácia, ktorá má za seba povedať, na čom záleží. Nie len naši otcovia, alebo starí otcovia. Tá nová generácia, verím, že nebude ľahostajná, ale naopak, bude angažovaná a mať zmysel pre právo a spravodlivosť. My s návrhom po voľbách prídeme aj preto, lebo tak sme si povedali, že už v tomto období to bol jediný a posledný návrh, aj keď rekordný. Ale to nové, verím, že môže byť finálne a posledné. Čím sa otvoria dvere na komnate, ktorú Vladimír Mečiar zabuchol, alebo doslova zapečatil, ale je dôležitá pre budúcnosť Slovenska. Tie amnestie a spravodlivosť ani nie je tak o minulosti, ako o budúcnosti Slovenska.